Další tady mám takhle basic sáčko, je to opravdu basic kousek, ale myslím si, že je to must have mít v šatníku, protože se hodí ke všemu. Dával by som si trošku pozor už na takú tú mantru, ktorá je zaužívaná, že čierna sa hodí vždy a ku všetkému a čierne sako a čierne lodičky. Tak, sako nosím skoro všude, jak do školy, tak do města, tak i na nejaký slavnostnější příležitosti. Áno, vo drvivej väčšine prípadov sa hodí, ale nie ku všetkému a viem si aj predstaviť veľa kombinácií, ku ktorým by sa toto sako naozaj nehodilo. No a v poslednej časti môjho šatníka sa nachádzajú topánky, moje obľúbené, ale ja začnem tými, ktoré nosím najmenej rada. A to sú elegantné topánky a vysoké. Vybrala som tieto čierne, ktoré sa hodia ku všetkému a čierne obyčajné lodičky by za mňa mala mať asi každá žena v šatníku, aj tá, ktorá ich nerada nosí. Mala som ich obuté konkrétne jedenkrát na oslave.